konšpiračné teórie. Niečo, čo tu stále bolo a stále bude. Vždy sa bude špekulovať. Skutočne havarovalo v rozveli UFO? Bol pád dvojíček v New Yorku vopred dohodnutý? A čo Armstrong? Bol fakt prvý na mesiaci? Spáchal Hitler samovraždu? Alebo utekol s Evou Braunovou do Južnej Ameriky ako väčšina významných nacistických osobností Tretieho ríše? To som vymenoval len 4 konšpiračné teórie, ale viete si predstaviť, že by aspoň jedna z nich bola fakt pravdivá? Dovolím si tvrdiť, že ak by konšpirátori mali aspoň v jednej veci pravdu, svet by sa dosť zmenil. Ale tých teórií je skutočne veľa a ako sa hovorí, pravda je len jedna a bez vetra sa ani lístok nepohne. O čom bude dnešné video? Ukážeme si 4 konšpiračné teórie, ktoré neobyšli ani futbalový svet. Povieme si vždy o čo ide, čo sa stalo, vždy vyslovím aj svoj názor na danú vec, ktorý bude ale iba môjim názorom. Vy si ho urobte samozrejme sami. Bude to poriadne zaujímavé. Moje meno je Vilko na Instagrame ma nájdeš pod menom VilkoFN a vítam ťa na kanáli Fotbal Netradične TV. Poďme na to. Ako som povedal, konšpiračné teórie neobchádzajú a neobyšli ani futbal, a podobne ako pri rôznych politických konšpiráciách, aj tieto sa dotýkajú dosť významných pozícií a udalostí vo svete futbalu. Napíšte mi do komentáru, či ste fanúšikmi konšpiračných teórií. Nehovorím, že jej musíte veriť, ale napríklad ja si o tom vždy rád prečítam. Po prípade, ak aj nejakej veríte, napíšte ktorej. Zároveň vyzývam ostatných, aby rešpektovali názor iných. Takže začneme. Skorumpované majstrovstvá sveta 1934. Futbal sa ako hra začiatkom 20. storočia výrazne spopularizovala, pútala davy ľudí a to samozrejme museli využiť predstaviteľia nacizmu, fašizmu, ale samozrejme aj komunizmu na spropagovanie sily svojej krajiny. Taká klasika všetkých extremistických smerov, ktoré zasiahli Európu. Táto konšpiračná teória spochybňuje majstrovstvá sveta 1934, ktoré sa uskutočnili v Taliansku. Prečo? Kvôli predstaviteľovi fašistického Talianska Mussolinimu. Ten mal stať údajne za tým, že sa Taliansku ako historicky druhému týmu podarilo vyhrať svetový šampionát. Už len samotný výber hostiteľskej krajiny sa dosť pochybňuje. Ak nastolíte v krajine režim, aký nastavil Mussolini, zbavíte sa všetkých nepriateľov a je jasné, že to, čo robíte, nie je v zhode s určitými morálnymi a etickými zásadami, ktoré by mali byť v každej krajine, to, že budete hostiť takúto udalosť, nie je veľmi pravdepodobné, zvlášť ak vašim súperom o usporiadanie majstrovstiev sveta je pokojné Švédsko. Samozrejme, že majstrovstva sveta šli nakoniec do Talianska a špekuluje sa o peknom podplatení. Prekvapilo by vás to? Mňa absolútne nie. Kontroverzne udalosti neobyšli ani samotné zápasy Talianska. Po prvom zápase, v ktorom Taliansko suverénne porazilo USA, čelila skvadra Azura Španielsku. Prvý zápas, ktorý skončil remízou, bol sprevádzaný obrovskou brutalitou, neskutočným množstvom zranení, hráč Talianska Piciolo si dokonca zlomil nohu, no fakt, že Mastenica v tom druhom ktorý sa odohral deň na to, keďže predlženie sa nehralo, už úradoval pán rozhodca. Ten Španielsku neuznal dva góly a z postupu sa tešili Taliani. Semifinále z Rakúsko malo byť ovplyvnené švedským rozhodcom Ivanom Eklindom, ktorý sa mal stretnúť so samotným Mussolínim. Rozhodujúci gól Talianska padol po údajnom faule na brankára Placera. Rovnaký rozhodca pískal aj finále s Československom a tak nie je divu, že celé tieto majstrovstvá sveta sú sprevádzané ďalším množstvom špekulácií. V prospech Talianska ale hovorí fakt, že tí dokázali titul z Majstrovstva sveta obhájiť u ďalšie 4 roky a aj to, že v roku 1936 dokázali vyhrať Olympijské hry. Aj napriek tomu si myslím, že Mussolini mohol zohrať dosť významnú úlohu pri tomto triumfe. Ďalšia konšpiračná teória sa bude týkať opäť Majstrovstiev sveta. Južná Kórea v semifinále Majstrovstiev sveta 2002. Majstrovstvá sveta, ktoré má množstvo fanúšikov v mojom veku a samozrejme aj starších, vždy spojené s hviezdnou Brazíliou a ich legendárnym výberom a hráčmi ako Cafu, Roberto Carlos, Ronaldo, Ronaldinho či Rivaldo, boli sprevádzané taktiež veľkým množstvom sporných rozhodnutí, ktoré opäť výrazne pomohli usporiadateľskej krajine. Južnej Kórei. Tá síce dosť presvedčivo postupila do vyraďovacej fázy, keď vyhrala skupinu, v ktorej narazili na Polsko, Portugalsko a USA, no to čo nasledovalo potom sa ani podľa môjho názoru nezda byť v poriadku. V 8 finále sa odialo také množstvo kontroverzných udalostí, že človek by až neveril. Tento zápas nájdete aj na YouTube, tak si o tom na rozdiel od predchádzajúcich udalostí v Taliansku viete urobiť svoj vlastný obraz. Taliansko malo na majstrovstvách sveta svoju zlatú generáciu. Maldini, Nesta, Zambrota, Cannavaro, Buffon, Del Piero, Totti, Gattuso, Materazzi, Inzaghi, no čo meno to pojem. Aj napriek tomu, že Taliani skončili so ziskom 4 bodov v základnej skupine na druhom mieste, do zápasu s Koreou išli ako favoriti. Južná Korea však tento zápas zvládla a dovolím si tvrdiť, že za dosť výraznej pomoci ekvádorského rozhodcu Birona Morena. Ten púšťal také súboje, čo dovolilo hrať Korej tak agresívny futbal, no proste anglická Championship v čase svojej najväčšej slavy sa môže skryť. Oplácanie, sťahovanie, lakte, červená karta pre Totiho, ktorá bola aj podľa mňa dosť sporná, neuznaný regulárny gol pre offside a množstvo množstvo ďalších iných divných rozhodnutí. Ale to sa nezastávam Talianov, lebo aj tí hrali ako hrali, ale pri takej frustrácii sa nie diviť. No ak si myslíte, že to v štvrťfinále bolo iné, mýlite sa. Opäť zvláštne rozhodnutia v prospech Južnej Koreji. Vrcholom boli dva neuznané, regulérne góly Španielov. Ani sa čudovať nebudete, no Korea nakoniec postúpila po penaltovom rozstrele až do semifinále, v ktorom túto sériu zvláštnych rozhodnutí našťastie prerušilo Nemecko, ktoré sa tešilo z postupu do finále. Korea v konečnom zúčtovaní obsadila 4. miesto. Frustrácia Talianov a Španielov z týchto zápasov pretrváva dodnes a ja sa im ani nečudujem. Išlo len o skrát rozhodcov v dvoch po sebe idúcich zápasoch, alebo je v tom niečo viac. Kto vie? Tiky taká konšpirácia. Asi najmenej dôveryhodnou konšpiračnou teóriou v tomto zozname je tá, ktorá prepája Sýriu, Barcelonu a jej herný štýl známy najmä spôsobenia Pepa Guardiolu na lavičke Blaugranas. Futbal prešiel v posledných rokoch skvelými zmenami, technika ide dopredu a my sa vieme na futbal pozerať už z oveľa lepšej pozície ako kedysi. Už to nie je len segenie na gauči a pozeranie, televízie nám ponúkajú detailné záznamy, rozbory, ktoré nás ponúria do kúzla taktiky najkrajšie hry na svete. Veď to poznáte, magická ceruzka, šípky, kružka, no krása. Ale že sa z tohto rozboru niekedy stane konšpiračná teória, je už trochu moc. A ešte aká. Televízia v Syrii prišla na svet so zaujímavou teóriou, ktorá tvrdí, že analýza hry Barcelony z kanálu El Jazeera Sport predstavovala vojenské pašerácké cesty. To všetko sa malo udeť v zápase s Realom Madrid v roku 2012. Pohyb hráčov s loptou a prihrávky mali predstavovať pohyb zbraní, hráči Barcelony predstavovali pašerákov, no a futbalisti bieleho baletu boli za blokády. Táto analýza mala pomôcť rebelom v boji proti prezidentovi Bašarovi Asadovi. Zaujímavé, malodôveryhodné, ale v dobe, keď ľudia veria na to, že zem je plocha, beriem aj to. Arsenal otrávil hráčov Tottenhamu. Táto zaujímavá teória je pomerne nová a vracia nás do sezóny 2005-2006 v poslednom kole, kedy už bolo jasné, že titul poputuje do rúk Chelsea a o druhé bezvýznamné miesto ešte zvedie boj na diálku Manchester United s Liverpoolom sa najväčšia pozornosť upriamila na zápasy. Tottenhamu s West Hamom a Arsenalu s Wiganom, keďže oba kluby z Londýna bojovali o štvrté miesto zaručujúce miestenku v Lige Majstrov. Tottenhamu stačilo málo. Ak vyhrá Arsenal, musia vyhrať aj oni. Ak Gunners prehrajú, môže prehrať aj Tottenham. Boli teda v oveľa lepšej pozícii. Oba celky hrali proti týmom zo stredu tabuľky a tak boli aj favoritmi. No čo sa stalo deň pred zápasom Tottenhamu, vnieslo do celého zápasu o Ligu majstrov kontroverziu. Prečo? Noc pred zápasom, tesne po večeri, dostala väčšina hráčov spurs Purs žalúdočné problémy. Veľké žalúdočné problémy. Tottenham dokonca požiadal o preloženie zápasu, to však bolo zamietnuté. Nie je divu, že chorobou zmietané mužstvo, z ktorého nebolo veľa hráčov fit, niektorí hrali vyslovene na sílu v bolestiach a ťažkostiach, Nedokázalo Ham poraziť a svoj zápas prehalo 2-1. Arsenal Duel s Wiganom zvládol a tešil sa z postupu do Ligy majstrov. To okamžite prinieslo plno konšpiračných teórií a jednou z nich bolo samozrejme aj to, že za otravením hráčov z Arsenal mohol za to kuchár, ktorý bol fanúšikom Arsenalu, mohol za to vôbec Arsenal, bola to len nešťastná náhoda. Pravdou je, že hotel bol nakoniec očistený, no ale poznáte to. Vždycky tu bude. Čo keď? Myslíte si, že Arsenal by skutočne mohol stať za týmto nešťastím Tottenhamu? Predsa len, rivalita je obrovská a Spurs tedy nemohli skončiť pred Gunners. To by bola katastrofa. Ktorá z týchto štyroch konšpiračných teórií by podľa vás mohla byť najpravdivejšia, respektíve absolútne pravdivá? Sú to zvláštne rozhodujke na majstrovstách sveta v Taliansku, v Južnej Koreji, otravenie jedla fanúšikom Arsenalu alebo veríte tomu, že televízia využila hru Barcelony ako šifru? Napíšte mi to do komentu. Toľko dnešné video, ktoré bolo plné špekulácií a konšpiračných teórií. Verím, že sa vám niečo také páčilo, niečo také tu nikdy nebolo a tak dajte vege do komentára, či sa vám toto netradičné video páčilo. Verte mi, tých rôznych špekulácií a teórií je vo futbalovom svete ešte viac a tak nevylučujem, že si niekedy podobné video ešte zopakujeme. Samozrejme, keď sa vám bude páčiť. Pre dnešok asi všetko. Nezabudni nasledovať aj naďalej, čeku YouTube, čeku Instagram a keď sa ti moje videá páčia, Позарите се мој сукромни инстаграм Вилко ФН. Наздар.